som z tohto golfového klubu Tále. My sme z golfového klubu Trenčín. Hrám za Hrubú Boršu. Hrám v Red Oak Golf v Nitre. Som člen tohto klubu Tále. Najradšej na tomto športe, teda na golfe, mám to. Trénuješ na sebe tú trpezlivosť, sústredenosť, veľa ťa to naučí a samozrejme získaš popri tom aj veľa kamarátov a skúseností. Najviac ma baví to, že aký je to veľmi zaujímavý šport, že nie vždy sa darí a sú tam tie rôzne výkyvy aj nálad a aj zároveň tej hry, že nie vždy to je úplne rovnaké. Mám tam veľa kamarátov a som v prírode, som vonku a ten šport ma celkovo baví veľmi. I really love playing with the kids. I really like kids, so I think it's so fun for me and also for them. Já myslím, že je důležité hlavně, aby je to bavilo, aby ze začátku se snažili nemyslet tolik na směr, ale hlavně na vzdálenost. Strašne ma baví, ako nás všetkých pozbudzuje a ako nám ukazuje aj tie dráhy tých patov, že kde máme skúsiť, aj sa nás pýta, že čo je podľa nás lepšie. Je to naozaj úžasné, dáva mi veľa tipov, ktoré viem využiť potom v praxi. Je sranda. A dá sa tam aj voľačo odkúkať, čo sa dá potom použiť. No super je to pre mňa, lebo hlavne sa môžem zlepšiť, môžem si zobrať príklad od nej a som rád, že som dostal tú príležitosť hrať s profičkou. Chcela by som sa nominovať na nejaký zahraničný turnaj do Škótska napríklad, alebo niekde inde. No, ja by som veľmi chcela ísť na univerzitu, takže to je asi taký môj najväčší cieľ. Tento rok sa mi podarilo umiestniť ako tretia na majstrovstvách Slovenska, tak chcela by som sa posunúť čo najlepšie a minimálne čo najskôr tie majstrovstvá Slovenska aj vyhrať.